Na základe exkluzívnej spolupráce máme pre vás na predaj výrobný skladový areál v Bošanoch, ktorého súčasťou sú pozemky s výmerou 5100 m2 so zastávanou plochou približne 2400 m2. Zastávanú plochu tvorí výrobná hala s rozlohou 880 m2, vykurovaná hala s výmerou 405 m2, menšia výrobná hala na ohýbanie plechov s výmerou 155 m2 a administratívna zrekonštruovaná časť s kanceláriami a šatňami s rozlohou 450 m2. Hlavná výrobná hala má svetlú výšku 12,5 metra a disponuje žeriavom s nosnosťou 5 tón. V areáli sa tiež nachádza prístrešok a plechové haly vhodné na uskladnenie materiálu či hotových výrobkov. K dispozícii sú všetky inžinierske siete. Celý areál je oplotený, zabezpečený a strážený. Do areálu je tiež zabezpečený prístup kamiónom, ktorý je komfortne zokruhovaný. Nehnuteľnosť sa nachádza v Bošanoch na pozemkoch bývalých kožiarskych závodov, kde sídlia viaceré slovenské, ale aj zahraničné spoločnosti. Len nedávno vzniklo v priemyselnom parku združenie vlastníkov, ktoré v snahe o revitalizáciu územia a zvýšenia hodnoty nehnuteľností plánuje obnovu komunikácií a osvetlenia pomocou štrukturálnych fondov Európskej únie. Táto nehnuteľnosť má všetky predpoklady stať sa novým sídlom vašej spoločnosti a je na predaj za výhodných podmienok. Neváhajte a ozvite sa nám za účelom osobnej obhliadky.